A čo vám ham, poďte. No poďte, lásky, papať. Poďte, majú tu papať. Ham, No, kocúrik už vrčí. Myslím si, že to bude kocúrik tento. Kocúriky tie vrčia, aby mali. Poďte papať. Sú 4. Už idú, aj mama ide, už ich kontroluje. Pozrite sa. Ahoj, mama. Ahoj, šikovná mama. Poď sa napapať, láska. Poď a takto pekne papajú s maminou. Nerušíme ich, sú schovaní pod plachtou, takže nerušíme ich toľko, ale boli už vyhľadovaní, už ma čakali. Vedia, že prídem, no papajte, no. Aj mama papá, šikovná mama, dobrá mama, áno. Stráži si ich takto krásne, no. Uvidíme, koľko spapajú, ešte mám pre nich nachystané, takže im tu nechávame a každý deň som tu, aby mali dostatok jedla. Takéto krásne má. Ale je to vzorná mamina. Vzorná, pekne s nimi. A takto papá. Ahoj, ahoj, neboj sa. Máš. Takto ich pekne kontroluje. Myslím si, že to jedno čierne bude kocúrik. A možno obidve uvidíme. Takto nám krásne papajú. Priberajú. A do toho je nečas, tak nechceme, aby mama chodila loviť. Nech radšej je s nimi a nech ich zohrieva. Ahoj, láska, ahoj, ahoj. Neboj sa, moja škola. A takto sa nechá pohľadkať. Už mi dôveruje, že jej chodím na papanie a že jej dám papať, že jej neublížim, moja šikovná. Takže zdravím vás všetkých, lúčim sa s vami, lebo nebudem ich rušiť. Schovám im papanie do paliet a už im nechám súkromie, aby mali. Takže čau!